Hej, jaký veľký balík od sponzora mi prišiel. Neveríš, že to pre mne? Kto neverí, uverí. Keď znaš čítas, tak kúkaj. SLEČNAPAMPI. To som ja, keby takto na švédce ešte neznal. Svorka, dneška sú moderné unboxingové videá. Ale my také nerobíme. U nás ešte robia rozbaľovačky. Bo to je slovenská firma, sladučkeovocie.sk. To tam všetko fajne predávajú. Poďme rozbaľovať rýchlo to tú krabicu. Joj, ja dúfam, že všetko v nej bude len pre mne. Maťová ruka, môžeš sa peršu vec. Dorici, však toto sú chrumky a pudingy pre našeho kvida, nie pre mne. Maťu, dávaj druhý pokus. Cítim tam na to lepšie. Do druhej rici. Toto sú čokolády pre našu gazdyňu Veroniku a zase nie pre mne. Ruka, dáme posledný tretí pokus. No do tretej rici. Tá toto není už možné. Toto síce krásne vonia, ale není to zase pre mne. Ale pre Maťovú švekru. Dobre čujete, pre švekru. Veľkonočné šunky a natierky. A ja holý druček z nich budem mať. Bo to pre švekrovcoch. Sladučké ovocie, dúfam, že veľa rodzinom urobíš radosť so svojimi produktami. Ale zo mnou si teraz vypeklo. Pampinka, dokým to odvežu ku tej švekre, ta sa musíme aspoň cez ňu faky nabažiť. Takú zeninu nemáme na stole pri majiteľovi veganovi každý deň.